Sociálna zdravotná poisťovňa sem chodí na 6 hodín, raz za týždeň. A po ľudia sú tam vo fronte. Prečo? A je to okresné mesto. Tam hromžia potom. No. Sociálna poisťovňa má aktuálne otvorených 36 pobočiek po celom Slovensku a v rámci nich má ešte ďalších 42 vysunutých pracovísk, medzi ktorými je samozrejme aj Žarnovica, čiže z toho je vidieť, že my sa snažíme ľuďom ušetriť tú cestu, aby nemuseli cestovať za záležitostiami do sociálnej poisťovne niekde mimo svojho bydliska. Pokiaľ ide o Žarnovicu, tak my nemáme signály o tom, že by tam bola nejaká nespokojnosť nejakej rady, že ľudia by si tam nedokázali v rámci otváracích hodín, ktoré sú tam v súčasnosti, vybaviť si svoje záležitosti. Takéto informácie nemáme, ani naši pracovníci ich nezaznamenali. Takisto v posledných 2-3 rokoch nemáme ani žiaden náraz, ktorý by signalizoval, že v tejto lokalite sa vybavuje, ja neviem, viac dávok nezamestnanosti, viac nemocenských dávok, viac žiadosti o dôchodok a tak ďalej. Čiže nemáme zatiaľ dôvod na to, aby sme rozširovali hodiny. V prípade, že ľudia sa budú sťažovať, treba, aby svoje sťažnosti adresovali buď pracovníkom tam priamo v Žarnovici, alebo aby na pobočku do Žiaru nad Hronom adresovali na riaditeľovi, že je tá otváracia doba nedostačujúca. Budeme sa tým zaoberať. Máme možnosť v rámci pobočky rozšíriť úradné hodiny alebo pridať počet pracovníkov, to, čo teda zvážime, že by bolo efektívne vzhľadom na fungovanie. Takže nevidíme v tomto problém a sme samozrejme pripravení a ochotní výsť ľuďom v ústretí, aby naozaj nemuseli cestovať, čo je dnes dosť veľký problém, hlavne pre tie sociálne prípady. Takže každopádne na túto chvíľu neuvažujete o tým, že by ste predĺžili čas alebo rozšírili, hej? Hovorím vám, my nemáme signál o tom, že by to bolo potrebné. Nemáme signál. Ľudia, až sa stiažovali vám do redakcie, tak sa stiažovali na nesprávnej adrese, by som povedal. Lebo jedna vec je medializácia problému, čo my sa nebránime, ako môžeme diskutovať, ale my nemáme signál o tom, že by tam bola tá prevádzka nedostatočná. Ak to zistíme a ak naozaj teda tie sťažnosti budú opodstatnené a ľudia budú mať pocit, že potrebujú viac a preukáže sa to aj relevantne, tak hovorím, sme pripravení uvažovať o tom a nemáme naozaj problém byť ľuďom v ústretí, aby naozaj nemuseli cestovať. Takže zatiaľ nemáme také informácie. A Všeobecná zdravotná poisťovňa doteraz nezaznamenala žiadnu písomnú ani ústnu sťažnosť na otváracie hodiny alebo prácu zamestnancov expozitúry v Žarnovici. Pokiaľ sú klienti, pracovníčka ich vybaví pred 8 aj po 14 hodine. Vybavovanie klientov v expozitúre v Žarnovici zabezpečujú zamestnanci pobočky v Žiari nad Hronom, ktorá je v pondelok otvorená do 16 hodiny a v stredu do 17 hodiny. Všeobecná zdravotná poisťovňa v súčasnosti mapuje návštevnosť klientov v expozitúre v Žarnovici a na jej základe zváži prípadné rozšírenie stránkových hodín, napríklad do 15. hodiny, ako má aj pobočka sociálnej poisťovne, ktorá je tu tiež v prenajme jeden deň v týždni od 8. do 15. Expozitúra sídli v prenajatých priestoroch úradu práce, sídlia tam aj ďalšie úrady a inštitúcie. Obyvatelia sú zvyknutí navštívať úrady hneď ráno alebo v dopoludnejších hodinách.